Ideme sa rozprávať o násilnosti na sociálnych sieťach, pretože pár klikov a už aj tvoje deti vidia, ako sa tam teda niekto bije, ako teda prejavuje násilie a možno, že sa to potom prejavuje aj na ňom. No a za všetko sú zodpovedné algoritmy a nielen za toto, samozrejme aj za šírenie rôznych hoaxov a tak ďalej. A presne o tých algoritmoch sa ideme porozprávať s Peťom Šebom, spomínaným už odborníkom na sociálne siete. Peťo, prosím ťa, naozaj to tak funguje, že stačí, že si pozriem nejaký content. Ja ako dospelý, ale v tomto konkrétnom prípade ako dieťa. Hrám bojové hry napríklad, hej, first person shooter, niečo a potom automaticky mi začnú sociálne siete, niektoré vybrané alebo všetky, ponúkať takýto obsah? A dokonca to nemusíš pozerať ani celé, stačí iba pár sekúnd. Mm-hmm. Je to trošičku komplikovanejšie, ale primárne sa tie jednotlivé sociálne siete pozerajú na to, čo si robil priamo na ich platforme, hej, čiže či si pozeral video u nich, či si pozeral príspevky nejakej téme u nich. A tu nastáva taký efekt rabbit hole, alebo po slovensky také špirály, že sa ťa snaží tá sociálna sieť zavrtať hlbšie a hlbšie do tej danej témy. Takže áno, ty keď si začal s nejakým, možno poviem, že umeleckým kováčstvom, ako niekto vyrába dýku, zjednodušujem to, tak vlastne každé ďalšie video bude o trošku agresívnejšie, o trošku brutálnejšie a naozaj možno skončíš nejakými zábermi na násilnosti. Treba tiež ale povedať, že pri deťoch sa to dá pomerne ľahko ošetriť. Vieš nastaviť tomu dieťaťu detský účet, vieš mu obmedziť, aby nevidelo násilný obsah, ale pri dospelých sa toto deje teda na plné obrátky. Mm-hmm. Algoritmus sa nejakým spôsobom aj vyvíja. Akú úlohu v tomto zohráva umelá inteligencia? Umelá inteligencia je práve tá, ktorá vlastne rozhoduje alebo ktorá posudzuje, že čo si videla, hej? Lebo my vieme ľudským okom a mozgom vyhodnotiť, že na tomto videu sa deje toto, ale ten stroj by nevedel, okrem názvu videa, že čo vlastne na tom videu je. A umelá inteligencia si to video pozrie v úvodzovkách, poviem, spolu s tebou a vyhodnotí si, vlastne si ho prepíše, že čo sa deje na tom videu, aby vedela ďalšie video ti prispôsobiť a ukázať ti práve to, čo si myslí, že by ťa mohlo zaujímať, čo by ťa mohlo baviť. Keď sa hovorí o sociálnych sieťach, často sa spomína výraz, ktorý sa aplikuje práve na túto oblasť, a to je echo chamber, alebo ozvenová miestnosť, že proste stále sa ti vracajú nejaké informácie späť. A kvázi ako keby nás tie sociálne siete uzatvárali do nejakej bubliny názorovej alebo informačnej, pretože dostávame to, čo kvázi ako keby sme chceli počuť. Je to náš pocit alebo je to naozaj skutočnosti? Tak. Je to tak, tie bubliny sú tu a prišli primárne s Facebookom, s tým jeho algoritmom, kedy naozaj Facebook, ale už to dnes robí aj YouTube, aj Instagram, aj ďalší, on chce, aby sa cítil príjemne. On nechce, aby si poznal pravdu, on nechce, aby si videl pestrofarebný svet, aby si videl rôzne pohľady na nejakú vec. On chce, aby sa cítil príjemne. A príjemne sa cítiš vtedy, keď tam vidíš veci, s ktorými súznieš, s ktorými vlastne súhlasíš. A ktoré potvrdzujú môj názor. A ktoré potvrdzujú môj názor. A prečo to chce? Nechce to preto, lebo by nás chcel manipulovať, má oveľa prozaickejší dôvod. On to chce preto, aby sme z tej platformy, aby sme na tej platforme vydržali čo najdlhšie. Pretože čím sme tam dlhšie, tým viac reklamy nám môže ukázať. Ale keby nám ukázal video, ktoré je presný opak nášho názoru, možno aby rozšíril naše obzory, no tak my to vytočený vypneme, lebo si povieme, že takéto sprostosti ja pozerať nebudem a to on nechce. Čiže bohužiaľ tie peniaze v tomto prípade sú pre neho dôležitejšie ako nejaké, ani by som nenazval, že vzdelávanie, ale rozširovanie obzorov tých používateľov. Už si to síce spomenul, ale povedzme si my ako rodičia, ako môžeme chrániť svoje deti, okrem toho, že teda niektorí rodičia nedávajú vôbec tablet, ale to sa nedá tomu úplne ubrániť. Čiže ak teda dieťa má tablet, telefón, čokoľvek, nejaké zariadenie, akým spôsobom ja ako mama alebo rodič môžem zabrániť tomu, aby pozeral nejaké násilnosti? Každá sociálna sieť, každá jedna z tých hlavných, ktoré používame, má nejakú formu rodičovskej kontroly a nejaký detský režim. Čiže samozrejme, keď mám úplne maličké deti, tak ich na tú sieť absolútne nepustím. Oficiálne všetky sociálne siete sú 13 rokov. Oficiálne. Mm-hmm. Čiže to je prvá ochrana, ktorú máš. Tá druhá, samozrejme, že aj 13-14 ročné dieťa nemá vidieť všetko, čo sa na internete deje. No a tam je nejaká forma rodičovského zámku, kedy ty nastavíš v mobile, v tablete toho dieťaťa, čo môže vidieť, aký typ obsahu môže vidieť, tu tiež pomáha tá umelá inteligencia, lebo ona vyhodnotí, či tento obsah je alebo nie je vhodný pre 15-ročného človeka.
a podľa toho im servíruje alebo neservíruje tie jednotlivé videá. Čiže je to o tom, že my ako rodičia sa trošku musíme vnoriť do tej témy, musíme sa pozrieť na tie nastavenia všetkých tých systémov a nastaviť im to správne. Čiže byť angažovaný ako rodič aj v tomto smere. A trošku sa snažiť. Nie byť stíhačka, ale preventívne sa správať. Peťo, ďakujeme ti veľmi pekne za tieto informácie. No, žijeme v takej dobe, v ktorej žijeme a treba sa prispôsobiť aj tejto situácii. Zároveň ale my tu máme aj rannú tému. Miška, prosím ťa, čo dnes chceme vedieť?